Janko a Anička. Stop. One apples and time. Sorry. Okay. Yes. Nebožiatka nemali ani mamku, ani otca a sami bývali v malej chalúbke pod horou. In child and a mom. Nevedeli si oprať ani uvariť a čo horšie, nemali si ani čo. This is a tree and the strawberry. Lenže čo bude v zime? Strachoval sa Janko, ktorý bol starší a skúšenejší. Čo bude s nami v zime? Strawberry is very hungry. Raz sa Janko vybral do hory na hríby. Strawberry is not donkey. Zašiel už ďaleko od domu, keď tu začul volanie. Bananas is very driving. Janko pobehol za hlasom a čo vidí? Žena už postaršia zaviazala stavkou v pokraji a nemôže sa hnúť. Zombie is died and banana is Judy. Vyskočil Janko a pomohol jej z bariny. Ba potiahol tariku až dolu pod vodu, keď už bola cesta rovnejšia. Bananas and strawberry good friends. Čo veziete v tej talike, Tituška? Spýtuje sa Janko. No, je tu furík na tom elektrospotrebiče. Bananas is strawberry. Oh, party, let's go! Slinené hrnce veziem do mesta na jarmo. Môj muž ich doma robí a ja ich chodím predávať. Hrnce na jarmoku, na jarmoku. No, zombie is not that. Siahla pod plachtu a vytiahla jeden hrnček. Your gift is Portugal. Tento hrnček ti darujem, podal mi. Za to, že máš dobré srdce a že si mi pomohol z Galiby. Bude ti to odo mňa pamiatka. Bananas strawberry is meaty. Ďakujem, Tituška. Ktorý sa nám príde. Budeme si v ňom so sestričkou vodu mať. Yes, going to party! Tento hrnček nie je obyčajný, ale divotvorný. Tomuto hrncu, keď
povieš bar, hrnček, bar, sám od seba začne variť. The banana is ill. A keď mu povieš, ďakujem hrnček, už dosť, nech variť prestane. Maybe banana is dead? A tetuška, to je najlepší dar, aký sme mohli ja a moja sestrička dostať. Zaradoval sa Janko. Another strawberry. What are you doing?